asi začali. Príjemný dobrý večer všetkým a ďakujeme, že ste tu dnes s nami, či už online alebo offline na životu v miestnosti s nami na prednáške zo série V obraze. Táto prednášková séria sa snaží nejakým spôsobom sprostredkovať informácie dôležité pre chápanie súčasného umenia a nejakým spôsobom možno pomáhať sa na neho správne pozerať, vidieť nejaké princípy, ktoré sa ho dotýkajú a možno aj nejaké s ním súvisiace témy, ktoré ho nejakým spôsobom formujú. A tento rok môj takým prvotným cieľom, keď som hľadala ľudí, ktorí mohli na týchto prednáškach participovať, bolo, aby sa dotýkali nejakých tém, ktoré sú pre nás nejakým spôsobom smerodajné aj v našich životoch, ale aj v umení. A veľmi sa teším, že moje pozvanie prijal Erik Willim, estetik, freelance kurátor, kritik, ktorý vyštudoval estetiku na Univerzite Konštantína Filozofa v Nitre a jeho dizertačná práca sa zaoberala meditatívnosťou v umení. A Erik nám tu dnes odprezentuje prednášku o znovu objavovaní bezprostrednosti, ktorá súvisí s filozofickým smerom fenomenológie, ktorá je síce smerom 20. storočia, ale Erik nám vlastne ukáže, akým spôsobom sa tento smer dotýka nás, našich životov v súčasnosti a možno, a teda určite aj súčasného umenia a súčasných autorov a autoriek, ktoré tomto fenoménu sa možno nejakým spôsobom venujú alebo v svojej tvorbe obsahujú. Takže ja už predávam slovo Erikovi a že mám príjemný zážitok. Takže v prvom rade takisto ďakujem a hlavne za pozvanie. Som veľmi rád, že tu môžem byť a ďakujem, že ste prišli. A bude to trošku možno, že náročné a zdlhavé, takže možno, že vopred by som poprosil takú trpezlivosť so mňou a aj s môjim možno spôsobom prednášania, ktorý bude trošku možno hektický. Takže vopred ďakujem za trpezlivosť. A tá téma, ktorú som si aj vyberal, tak sa týka, samozrejme, ako už bolo povedané, ešte raz ďakujem Janke aj za predstavenie, sa týka, sa nejako dotýka filozofického smeru, filozofického prúdu, ktorý sa volá fenomenológia. Je to pomerne taký smer, ktorý veľa študentov nemá rado, pretože je vlastne častokrát veľmi náročný. A ja sa pokúsim najprv ho v úvode nejakým spôsobom vysvetliť a pokúsiť sa vysvetliť, že prečo vlastne ľudia a prečo vlastne filozofovia a filozofky začali takto špecificky uvažovať. A skúsim najprv začať tým, že vysvetliť práve ten kontext alebo to dobové nastavenie, ktoré predchádzalo tomu, že si jeden človek, volal sa Nusserov, povedal, že tak nejakým spôsobom sa musíme pozerať na veci okolo nás aj inakším spôsobom, ako sa v tej dobe na prelome toho 19. a 20. storočia nazeralo. Začnem teda s tým, že to úzko súvisí, celá fenomenológia nejakým spôsobom úzko súvisí so samotnou vedou. A práve veda a vedecké uvažovanie na začiatku 19. a na konci 19. storočia sa niesla v znamení presvedčenia, že fyzika dokázala definitívne opísať fungovanie sveta. To znamená, že boli to Newtonové pohybové zákony, Maxwellové zákony, elektromagnetizmu. A postupne sa zdalo, že ďalšie generácie fyzikov budú už len nejakým spôsobom upresňovať merania a nejakým spôsobom experimentálne potvrdzovať už existujúce teórie. A o čo teda išlo? Išlo teda o
dobu, v ktorej vlastne táto vedecká racionalita bola absolútne nejakou najvyššou autoritou a garanciou nejakej konečnej objektivity. Táto dôvera z nejakým spôsobom začala rozpadať, ale čo bolo vlastne dôležité, že touto dôverou v nejakou absolútnu racionalitu sa vlastne utlačila do pozadí aj filozofia ako taká. A začiatok, ako vieme, tak väčšinou 20. storočia potom prichádza Albert Einstein so svojou teóriou relativity, presne ešte bolo myslím, že v roku 1915, čím vlastne ukazuje, že čím ukázalo to, že vedecké prostriedky môžu popísať, ale len veľmi malú časť fungovania nášho sveta a vesmíru, že jednoducho nie sú nejakým spôsobom dostatočné. A vlastne Einstein prišiel teda s teóriou relativity a presne nás ako keby túto pôvodnú dôveru toho, že vlastne, že áno, veda objektívna a fyzika nám vie absolútne popísať celé fungovanie smeru sveta, tak svoju teóriu relativity nejako narušilo. Teda, to bolo vlastne veľmi kľúčové. To bola vlastne situácia vo vede a potom vlastne môžeme prejsť aj priamo a povedať si, aká situácia bola vo filozofii ešte predtým, než teda prišla fenomenológia. To bolo vlastne veľmi v podobnom smere. Taktiež tu panovala absolútna dôvera v nejakú konkrétnu vedeckú racionalitu. A príkladom toho bol práve Comteho pozitivizmus a s jeho túžbou po nejakých ako tvrdých empirických datách, ktoré možno presne zmerať. Pozitivizmus som si musel som si pripraviť niečo takéto, aby som to nejako odľahčil. Čiže pozitivizmus v podstate takisto chcel pracovať na podobnej báze, to znamená to, že jeho snahou bolo o nejaký bezhraničný dôraz na pozorovateľné a empiricky preukazateľné fakty, o nejakú absolútnu objektivitu a vedeckosť, ale čo to vlastne on robil, bolo aj to, že tieto spôsoby, akým veda chce napríklad zmerať svet, tak tieto nástroje potom následne aplikovali na spoločenské a humanitné vedy. A čo vyšlo, výsledkom toho bolo vlastne, že sa nejakým spôsobom zákony aj myslenia redukovali napríklad na fyziologické procesy v mozgu. To znamená, že naše myslenie zrazu bolo niečím iba, čo sa odohráva v našej mozgu, v našej hlave, že sa nejakým spôsobom redukovalo to, čo o myslení vôbec môžeme vypovedať. Išlo teda o snahu vytvoriť filozofiu, ktorá by fungovala na základoch presne prírodných vied. Podľa tohto modelu boli teda napríklad metafyzické idei, ako napríklad krása, alebo dobro, alebo vôbec pravda, tak všetky tieto vlastne metafyzické idei boli transformované na nejaké voľné pozorovateľné entity, čo bolo samozrejme nejakým spôsobom rozporúplné. A podobnú vlastne situáciu sme mohli vidieť, dajme tomu aj v súčasnosti. Ja som si ako príklad vytiahol neuroestetiku, ktorá taktiež pracuje na báze toho, že prepája nejaký tvrdý vedecký prístup, ktorý založí na nejakých presných meraniach. A v tomto prípade, ako myslím, tým presným meraním, tu sú merania nejakých neurálnych reakcií v mozgu. A toto bolo v neuroestetike vlastne prepojené s otázkami, napríklad ako je na umelecký zážitok alebo krása. Neuroestetika sa teda nejakým spôsobom dostala do bodu, kedy jasne povedala, že môžeme napríklad zmerať, môžeme identifikovať a môžeme konkrétne ukázať, kde vzniká, dajme tomu, samotný pocit krásna alebo pocit prežívania umeleckého diela. A tento pocit, alebo táto krása, alebo tento umelecký zážitok bol v neuroestetike vlastne prepísaný do nejakých vzorcov a vizualizácií. Jednoducho prostredníctvom skenov mozgu a magnetické rezonancie sme zrazu vlastne videli, že áno,
keď sa pozerám na umelecké dielo, vidím nejakú krásnu vec, tak sa našej tak sa našej hlave aktivuje nejaké konkrétne miesto v mozgu. A prečo to vlastne bolo, prečo to je nejakým spôsobom problematické? Je to, možno je to vo veľa vecí ako inšpiratívne a je to ako veľmi dobré to vidieť, ale na strane druhej vlastne si môžeme položiť napríklad takú otázku, že ak prevedieme na tom krásu prostredníctvom nejakých špecifických meracích prístrojov do vizuálneho znázornenia neurálnych reakcií, či máme ešte naozaj skutočne dočinenia s krásou ako takou, alebo s tým, čo vlastne zažívame. A otázka je tiež, že či potrebujeme k tomu, aby sme vedeli, čo je vlastne krásne, alebo čo umelecké dielo, vidieť, že sa vlastne naše neurové zakončenia aktivizujú. Bolo to teda nejakým spôsobom, je to prístup, ktorý je absolútne legitimný, ale vlastne to, čo ide pri ňom do úzadia, je práve to, že síce vidíme na monitore, ktoré napríklad časti mozgu sa aktivizujú, ale to, čo je vlastne kľúčové, to prežívanie samotné, je nejakým spôsobom v úzadí. Čiže to len napríklad toho, akým spôsobom sa aj dnes taký ten tvrdý pozitivistický model uvažovania prenáša na iné humanitné vedy. A teraz sa už dostane k tomu, že čo vlastne bolo, alebo aká otázka teda nastala, keď Edmund Husserl uvažoval nad tým, že akým spôsobom môžeme ešte pristupovať k svetu. A práve ja som možno vybral túto citáciu od Nera Pontyho, ktorý presne si kladol tiež túto otázku, a teda, že či veda sama o sebe predstavuje obraz sveta, ktorý by bol úplný sám o sebe, dostačujúci a určitým spôsobom do seba uzavretý tak, že bychom si už nemohli položiť žiadnu platnú otázku. Nastala teda kľúčová otázka, ktorú sa kladol aj samotný zakladateľ fenomenológie, a bolo to vlastne, možno ešte keď to tak trošku inak performuje, aby to bolo jasné, či by vlastne nebol, Husserl si vlastne presne kladol tú otázku, či by nebol možný rovnako prísny filozofický smer, ktorý by dokázal popísať veci a javy a súcná, ale hlavne našu skúsenosť s nimi. Možno priamo to ocitujem. Nebyla by možná veda o povahe takového lekušení sveta, o jej podmienkach, parametrech, vieda, o niž bychom si ale nemohli byť zároveň istí, že ponecháva zvuku či kráse jeho prirodzenosť, že jej nepřevádí na nic nepatričného, trebárs instrumentálne užitočného. Čiže, ak som to možno tak trošku zhrnul, to, čo sa vlastne Edmund Husserl snažil na začiatku toho 20. storočia povedať, bolo to, že musíme nájsť aj taký spôsob vysvetľovania alebo popísania veci, ktorých jednoducho nebude, ten spôsob ich nebude redukovať na čisto nejaký matematický prepis, dajme tomu, ako to bolo v prípade neuroestetiky, kedy sa vlastne presne tá krása vlastne zrazu stala iba nejakou reakciou v mozgu. Samozrejme, fenomenologické myslenie rozvíjalo, otváralo stále nové otázky a veľmi podnetným sa napríklad tomto stala aj samotná fenomenológia vnímania, ktorú rozvíjal práve Antonio Ponty, a aj on ukázal, že miestom tej najprirodzenejšej predvedeckej skúsenosti so svetom je napríklad, ja okrem iného, napríklad maliarstvo a napríklad maliarstvo modernistické.
A v jeho knihe sa pýtam, že aká je to vlastne skrytá veda, ktorú Maliar vládne, alebo ktorú hľadá. A tou vedou je práve to subjektívne prežívanie v jeho nejakej najpôvodnejšej rovine. Maliar teda premieta svet v obraz, ako dodáva Harald Ponty, a to tým, že mu prepožičiava svoje telo. Do mapy je tak vpísaná jeho pozícia, okolnosti pozorovania, či aktuálne fyziologické nastavenie, únava, nervozita, psychické rozpoloženie a tak ďalej. A práve skrz nejaký maliarský akt argumentuje úlohu tela v celom procese. A Maliar totiž pozoruje okolitý svet a to bez toho, že by sme nutne potrebovali poznať procesy odohrávajúce sa v jeho nervovej sústave. To myslím, že odkazuje priamo k tej pôvodnej otázke a problému samotnej vedy. Telo, ako ukazuje Maliar, to je aktívnym činiteľom, nie len nejakým neutrálnym súborom funkcií, ako by to povedala napríklad prírodoveda. Akokoľvek priestorové priemiestnenie zásadne figurujú v tomto, ako sa trojrozmerné okolie, námet dá preniesť na mapu viditeľná. Tento svet, ktorý pozorujeme pred sebou a ktorý sme súčasťou, nie je len nejakou materiou, ale aj výsledkom alebo interpretáciou, ktorá sa deje v pohybe a ktorá aj dvojitým hráčom je práve naše, napríklad naše telo. Ľudské telo je tu vtedy, a ako náhle sa medzi pozorujúcim sa a videním, medzi dotýkajúcim sa a dotýkaným, medzi jedným a druhým okom, medzi rukou a rukou vytvorí zvláštny kontakt. Zažená sa iskra medzi cítiacím a pociťovaním a rozhorčí sa oheň, ktorý prestáva horeť až tedy, až nejaký telesný zážitok uhasí to, čo by nedokázala žiadna iná udalosť. A toto bola tiež citácia od Harald Pontyho. Svetelné, farebné či priestorové kvality, ktoré sú tu pred nami, sú tu preto, že vytvárajú ozvenu v našom tele a pretože sa naše telo a naše zmysly im otvára a prijíma ich. Čiže opäť, aby som to len tak zhrnul, tá fenomenológia znamenala vyslovene k nejakým, bola známení návratu nejakým pôvodným predvedeckým kontaktom so svetom. A to znamená, že to bolo presne, ten kontakt bol nejakým spôsobom nesprostredkovaným a bol nesprostredkovaný hlavne vedou, ktorá nám tento kontakt so svetom nejakým spôsobom vôbec vopred predurčuje a vopred konštruuje. Čiže Husserl si napríklad kladol presne tú otázku, že potrebné sa vrátiť k pôvodom, k veciam samotným a mám na mysli práve túto nejakú predvedeckú skúsenosť, ktorú presne ten príklad toho Maliara veľmi dobre ilustruje. Ešte možno, že toto je tiež veľmi dobrý citát, ktorý to taktiež dobre ilustruje a ktorý nám ilustruje presne tú úlohu tela, ktorú som spomínal. O tele budem ešte veľa hovoriť aj ďalej, ale myslím, že veľmi dobrým takým zjednodušením je aj to meme, ktoré vlastne to veľmi pekne hovorí, že áno, fenomenológia vlastne nepotrebuje vedecký dôkaz a fenomenológia vlastne nepotrebuje vedieť o tom, ako sa a čo sa skladá matéria, nepotrebuje vedieť jej ako skutočné atomové zloženie, ale to, čo ju vlastne zaujíma, je to, že primárne ten okolitý svet pozorujeme ako nejaké ľudské bytosti pomerané v tele a odkazané na naše zmysly a tak ďalej. Takže to ono, aby som to možno ešte raz opresnil.
Jedným z takým jednou z takou ďalšou ešte sa vrátim, možno ešte predtým, než prejdem k samotnému k tomu, ako sa fenomenológia pretavuje do umenia, tak ešte predtým som chcel povedať, že samozrejme tým fenomenológia ako je primárne nejaký metodologický prostriedok. Je to spôsob nejakého uvažovania a môže mať viacero predmetov. Čiže napríklad môže sa jeho predmetom stať napríklad aj práve samotné umelecké dielo. Čo sa udeje, keď pre fenomenológiu sa stane predmetom samotné umelecké dielo? Znamená to napríklad to, že sa stráti zreteľ na nejaké kontextuálne alebo okolité vzťahy, ktoré sa nachádzajú okolo diela. Napríklad nás prestane zaujímať spoločenská realita, napríklad nás prestane zaujímať historický narratív, teda dejiny umenia, tradícia, prestane vlastne zaujímať nejaké ekonomické vzťahy, alebo prestane zaujímať napríklad chemické zloženie médiá, napríklad maďarské médiá, ktoré sú veľmi dôležité pre tomu reštaurátora, ale pre fenomenológia to nie je až taká podstatná vec. Fenomenologická teória umenia teda odštartovala presne presun pozornosti od evidencie umeleckého diela ako nejakého hmotného fyzického nosiča, ktorého sa môžeme dotknúť, k dielu ako ideálnemu objektu, ktorý je presne je situovaný vo vedomí recipienta. Z takto motivovaného východiska bolo jasné, že túto teóriu bude primárne zaujímať teda vzťah medzi umeleckým dielom a vedomím diváka. Vedomie práve bol kľúčový pojem, ktorý aj zohráva veľkou rolu u Endenhausera, ale vôbec v rámci celej fenomenologickej tradície. Základný vzorec teda po chvíli, kedy je umelecké dielo predmetom takéhoto nazerania, tak tento vzorec znel asi približne takto. Autor vníma nejaké reálne, ale aj napríklad imaginárne veci a dáva im v dielo určitú podobu alebo formu. Dielo je následne uchopené divákom, ktorý ho na základe inštrukcií tohto hmotného nosiča alebo nejakého umeleckého média prostredníctvom jeho vedomia dáva tomuto sprostredkovanému tváru a týmto veciam už konkrétnu určitú podobu. To znamená, že zo strany diváka tak ide o proces nejakej konkretizácie. To znamená, že čo bolo pôvodne na ploche, stáva sa nejakým iluzívnym priestorom. To znamená, že po chvíli, kedy sa, aby som možno aj tak inakšie vysvetlil, po chvíli, kedy sa pozeráme na obraz, tak sa v jednom momente už nepozeráme na neho ako na nejakú plošnú entitu, alebo na niečo, nejaký plošný predmet, ale pozeráme sa na neho ako na niečo, v čom sa odohráva ilúzia priestoru, v čom sa nachádzajú objekty v popretí alebo v úzadí. A práve toto už, táto rekonštrukcia toho, čo nám Maria sprostredkovala, tak to sa deje vlastne v našom vedomí. Dúfam, že to dáva zatiaľ zmysel. Čiže to je vlastne, tento príklad som chcel viesť kvôli tomu, lebo som chcel vlastne ukázať aj to, že sa, čo sa približne deje po chvíli, kedy samotné umelecké dielo stane predmetom fenomenológie. Ale môžeme ísť ďalej a tam chcel by som teraz prejsť k tomu, že trošku to obrátiť a povedať a hovoriť o tom, že kedy sa vlastne to fenomenologické myslenie naopak stáva inšpiratívnym pre samotné umenie, pretože doteraz som hovoril o tom, akým spôsobom sa vlastne, čo bolo vlastne pre fenomenológiu a pre umenie zaujímavé a teraz by som to trošku obrátil.
Veľmi podnetným práve pre minimalistov bola fenomenológia vnímania Mauroa Pontiho. A aj, ako som už spomínal, aj on ukázal miestom tie najprirodzenejšie prírodovedecké skúsenosti o svete, napríklad Čiže fenomenológia sa stala jedným z ideových zdrojov pre umelcov a presne ten príklad, ako som spomínal, už bol práve minimalizmus. Jeho predstavitelia boli práve známi inklináciou k analýze pozitívneho a negatívneho priestoru, boli známi dôrazom na fyzické danosti diváka či účinkov nejakých opakujúcich sa objektov. Tieto inšpiračné myšlienky nachádzali okrem iného aj práve v tej zmienovanej knihe Fenomenológia vnímania od Mauroa Pontiho. A ja spomeniem aspoň Donalda Judda, ktorý vlastne zverejnil jeho slavný text Specific Objects. Tento text bol zverejný v roku 1962. A bolo to vlastne v čase, kedy bol aj v Amerike, kedy pár rokov na to, kedy v Amerike došlo, kedy v Amerike zostal preklad spomenej knihy Fenomenológia vnímania, čiže tam bol naozaj taký rozdiel iba pár rokov. Čiže naozaj, že Donald Judd už práve tieto podnety vnímal v tom čase. A práve pri tomto, v tomto texte Specific Objects Donald Judd analyzuje ako tradičný závesný obraz ako médium, ktoré nás svojou vlastnou formou takisto nejakým spôsobom predurčuje ku konkrétnemu vnímaniu. A Donald Judd vlastne na ňom kritizoval práve to, že už nás že je to vlastne závesný obraz, ktorý je vzdialený od steny v nejakom vertikálnom postavení. A čo vlastne on kritizoval, bolo to, že sa jednoducho všetko musí odohrávať práve v tom obdĺžnikovom tvare, vo vnútri, a musí v ňom sa musí vytvárať nejaký iluzívny priestor. A Donald Judd vlastne argumentoval, že práve trojrozmerné dielo prevyšuje obraz v jeho sile. A tým trojrozmerným dielom samozrejme myslel minimalistické diela, ktoré vlastne pracujú už s priestorom reálnym, nie s priestorom iluzívnym, ktorý je potrebné, tak povediac, ako keby rekonštruovať. A práve hovoril aj o tom, že využitie takéhoto trojrozmerných objektov práve toto je nejakým spôsobom oveľa prirodzenejšie pre ľudské telo a hlavne pre nás ako nejaké telesné bytosti. To znamená, že už tu neboli iba nejaké kompozičné vzťahy, ktoré vznikali v rámci obdĺžníka, teda v rámci závesného obrazu, ale už tu boli vlastne dôležité vzťahy, ktoré boli udávané miestnosťou, podlahou a stropom, polohou diváka, jeho pohybom v priestore, krokmi, výškou a tak ďalej. Aj z tohto dôvodu vlastne napríklad prišlo presne Múzeum moderného umenia s názvom Umenie skutočného, a teda Art of the Real, ktorý označoval práve túto takú absolútnu neredikovanosť alebo nejakú absolútnu bezprostrednosť toho prežívania. Minimalisti vlastne veľmi intenzívne počítali s tým, že naozaj v tom priestore sa pohybuje nejaké telo,